Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri koncovkovom špeciáli. Dnes sa pozrieme na dva typy koncoviek dáma proti pešiakovi, keď pešiak už je pri pole premeny, ale v týchto typoch pozíciách máte šancu na záchranu alebo teda na remízu a stačí iba poznať nejaké drobné triky. Samozrejme aj tá silnejšia strana tu má ešte svoje, nazvime to shady, ale keď sa im úspešne vyhneme, tak aj takúto situáciu alebo pozíciu, kde máme veľmi veľkú materiálnu nevýhodu, dokážeme remizovať a tým pádom zachrániť pol bodu. No v tejto chvíli sa čierny pešiak teda snaží dostať na políčko A1, kde keby sa premenil na dámu, tak samozrejme partia skončí remízou, obidvaja by mali dámy. No a biely sa tomu samozrejme snaží nejakým spôsobom zabrániť. Najlepšie sa teda tomu snaží zabrániť tak, že ide toho kráľa šachovať, ale pokiaľ teda máme krajného pešiaka, ja to dám ešte na chvíľočku naspäť, krajného, alebo môžeme hovoriť aj vežového pešiaka. Prečo vežového? Vežového preto, pretože veže stoja teda v rohoch na A1, na H1, to znamená, keď vám niekto povie, že hovoríme o vežovom pešiakovi, tak to môže byť Ačkový pešiak alebo Háčkový pešiak. To len možno taká vsúka terminológie, pokiaľ by sme hovorili o jazdcových pešiakov, tak sú to zase Bčkový a Gčkový pešiaci a tak ďalej a tak ďalej. Takže dneska budeme hovoriť o krajných alebo o vežových pešiakov. Dobre, čierny dáva, teda pardon, biely dáva šach tomu kráľovi, no a v tejto chvíli má ten čierny v podstate veľmi jednoduchý typ obrany. Musí si tu dávať malý pozor na jeden shade, ktorý keby som bol biely, tak ho určite teda vyskúšam, ale pokiaľ sa mu vyhne, tak v podstate sa mu nič nestane. Ten jeho motív je postavený na tom, že tým, že je to krajný pešiak, tak nedokáže tú šachovnicu ako keby obísť z druhej strany. No a on sa jednoducho schová pod toho pešiaka a v tejto chvíli je pat. To znamená, že biely nemá čas alebo nezískava takéto povestné tempo, aby sa mohol priblížiť kráľom a napadnúť toho pešiaka na A2 a následne ho vyhodiť. To znamená, čierny je teraz v pate a my mu musíme uvoľniť to miesto. Tak dáma ide na A7, môže sa hýbať iba král ustúpi, zase sa chce premeniť pešiak, dáme mu šach. Vidíme, že opäť ten motív je postavený na tom, že tá dáma sa približuje k tomu královi, aby teda skúsila možno spraviť nejaký dvojúder na krála, na toho pešiaka, a král sa zase schová. Dáma A5, zase uvoľníme toho krála, aby mohol výjsť z toho domčeka, král B1, zase sa chce premeniť pešiak, zase mu dáme šach a zase sa schová a zase je to patový motív. Dáma A3 teraz už to vyzerá veľmi nebezpečne pre toho čierneho, pretože tá dáma sa fakt priblížila a v tejto chvíli má v podstate čierny iba jedno políčko, a to je král B1. No a dostáva šach. Čo teraz? Tak samozrejme ten čierny má dve možnosti, ísť na C1, tam by automaticky stratil pešiaka a prehral, alebo teda na A1, kde je v tom patovom bezpečí. No a čo môže robiť teraz ten biely? Biely môže v podstate skúsiť takú jednu fintičku, a to je, že skúsi takéto šachy z boku, dá jeden šach, král teda ustúpi na B2, dáme ďalší šach. No a tu si musí dávať čierny veľmi veľký pozor, čo som tiež teda videl hlavne v blitzkách alebo v rýchlych partiách. Človek na to zabudne, tak automaticky ťahá a potom ho to mrzí, pretože vlastne zahodil ako keby šancu. Čo sa stane, keď náhodou čierny ústupí? On má v tejto chvíli vlastne dve ústupové polia. Jedno je na B1, jedno je na A1. A samozrejme jedno vedie k remize a jedno vedie k prehre. Predpokladám, že ste to už postrehli všetci, ktorí sledujete toto video. Pokiaľ by ten král ústúpil na A1, tak v tejto chvíli ten biely vyhrá takýmto krásnym matom. Dáma na C1, je to šachmat. Takže toto je jediná taká nástraha, ktorá čaká na toho čierneho, takýto nepríjemný šachmat. Takže po takomto šachu z boku, to poviem, ten král musí ísť na B1, aby stále vlastne držal a uvoľňoval to políčko A1 pre toho pešiaka. No a tu v tejto chvíli ten biely nemá nič lepšie, iba stále šachovať toho krála
a ten čierny vlastne vždycky si vynúti to tempo tým, že ide do toho patu a môže tu chodiť takto dokola a je to a vlastne partia skončí emizou, pretože ten biely tu nevie nič viacej vymyslieť. Dám to teda naspäť, pokiaľ vám nastane podobná situácia, že budete mať krajného pešiaka alebo vežového pešiaka, tak vedzte, že takýto typ pozície, keď ten kráľ je super vzdialený, je premíza, teda máte šancu partiu zachrániť. A jediné, teda, na čo si treba dávať pozor, je nejaký takýto nepríjemný ústup na A1 a dostane takéhoto matu. To je jediná asi nejaká nástraha, ktorá tu hrozí, na ktorú si treba dávať pozor. Myslím, že to je asi všetko, čo by som k tejto situácii povedal. Samozrejme, ako som už spomínal, tých typov koncových je obrovské množstvo. Ja vám inak ďakujem za tipy, že ste ma inšpirovali spraviť takzvaný koncovkový špeciál, pretože sám som si koncovky obľúbil pár rokov dozadu práve vďaka slovenskému veľmajstrovi Tomášovi Petríkovi, ktorý robil pre Šachovú akadémiu jedno sústredenie. A koncovky mám jednoducho odtedy rád. Sú, napriek tomu, že sú častokrát už vlastne v odzvukách zanalyzované do posledného ťahu, tak samozrejme človek si tie všetky kombinácie, varianty a postupy len ťažko asi zapamätá, pokiaľ to nehrá na tej úplne vrcholovej úrovni, preto je to väčšinou zaujímavé v podstate hrať nejakú koncovku. Dobre, ale to som trošku odbočil. Aby som to zhrnul, pokiaľ vám vznikne koncovka s krajným alebo vežovým pešiakom, tak vedzte, že tu je ten motív vašej záchrany alebo záchrany tej slabšej strany ísť, schovať sa pod toho pešiaka a vlastne hrať to na pat, s tým, že vlastne pokiaľ ste v pate, tak ten váš super nezískava tempo, aby sa mohol priblížiť kráľom, vyhodiť vám pešiaka a vyhrať a tým pádom iba vás ten super bude šachovať a vy sa vždycky schováte pod toho pešiaka a partiu ľahko remizujete. Toľko odo mňa, pokiaľ sa vám video páčilo, budem rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber. Čauky, čauky mňauky, moje meno je Mišík.